Čaute, ja vás What's up boys, welcome back. Čaute, tento kanál ešte nezomrel. Dúfam nie. A ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme jednu jedinú vec a to je moje auto. Celkový môj názor na toto auto je teda následovný. Je to stvorené ako pre mňa, pretože presne mi sedí a presne som si našiel to, že je schopné aj v tom meste za celkom dobrú spotrebu. Je to maličké, šikovné, není problém s parkovaním a celkové tieto ako nejaké vychytávky toho auta. A zároveň, keď potrebujem ísť na nejaký dlhší road trip, alebo potrebujem ísť zrazu mimo cesty, potrebujem ísť po polných cestách, nebojím sa o to auto, že si ho zničím, alebo že by nebolo schopné nejakých takýchto vecí. Taktiež na tých dlhých trasách tá spotreba tiež vôbec není zlá. Je to vlastne na tú dlhú trasu dosť komfortné. Nemal som vôbec problém s tým sedieť dlhšie v tom aute. Takže musím povedať, že v tomto som si našiel toto auto naozaj a aj keď ho mám z druhej ruky, tak toto auto mi extrémne sadlo a hneď som sa do neho zamiloval. Hneď som si povedal, toto si berem domov, toto je mega. Takže verím v to, že sa nájdú aj takí ľudia tiež, ktorí hľadajú takéto niečo. Takže ak hľadáte niečo, čo je schopné aj je to zlatá stredná cesta, je to práve auto pre vás. Presunuli by sme sa na plusy a mínusy, ktoré som navnímal vlastne za tohto pol roka, nejaké tie výhody a nevýhody tohto auta. Prešli by sme teda na plusy. Čo ako veľký plus pre mňa osobne je, tak je ten motor, pretože ten motor mi extrémne sadol, nakoľko ja som mal predtým 1.2 HTPčko Roomstra a ten rozdiel napríklad v tom výkone, alebo tak to je neorázny rozdiel. Potom ale predsa len by som zostal pri tom motore. Tam ten motor je to 1.4 Multi-Air Turbo s tým, že vlastne to turbo je lokalizované hneď vpredu, takže nejaké to chladenie alebo takto vôbec není problém u tohto auta, čo berem ako extrémnu výhodu. Fakt sa mi ľúbi tá stavba toho motoru. Hlavne je to priestranné. Není problém sa niekam dostať, keď fakt mechanicky napríklad treba niečo odstrániť, alebo treba niečo vymeniť, alebo takto. Je tam fakt kopa priestoru okolo toho robiť, takže to sa mi napríklad tiež pozdáva veľmi. A potom by som prešiel na tie užívateľské vlastne plusy, nakoľko toto nečakajte, že je nejaká profesionálna recenzia na to auto, je to čiste len z užívateľského pohľadu a vlastne čiste len z toho nejakého môjho pohľadu. Takže by som prešiel na tie užívateľské vlastne plusy, ktoré ja som navnímal. Tak samozrejme tá výbava a celkovo tú výbavu pod ktorou som to ja kúpil, tak určite by som odporúčal asi každému mať aspoň túto výbavu a to je vlastne to rádio, s ktorým sa dá cez Bluetooth prepojiť, nie je tam problém, proste je to bez problému, sa dá napojiť na to. A niekedy to síce robí problém, že nechce sa nejako pripojiť alebo vypíše, že sa nepripojilo, ale naozaj sa to pripojilo. A čo sa týka ostatných napríklad vecí ako klíma, je tu manuálna, ja tu mám manuálnu a tá klíma je napríklad mega dobrá, extrémne rýchlo vie vychladiť to auto, takže to sa mi tiež ľúbi, ale to sa teraz točím okolo vecí, ktoré tu už roky máme v autách, hej. Nejaké tie dlhšie trasy napríklad, ktoré s týmto som išiel, tak vôbec som nemal problém 2,5 hodiny, 3 hodiny sedieť v tomto aute a fakt šoférovať, čo som niekedy mal trasy, že som išiel do Banskej Bystrice tam a naspäť za jeden deň, takže keď si to zrátame, tak nejaké 4 hodiny, čo som proste vysedel v tomto aute, tak fakt musím povedať, že toto auto mi absolútne robilo žiadne problémy, vôbec ma nejako nebolelo to sedenie, že už som vysedený, alebo že dlho by to bolo. Fakt som akože úplne komfortne sa tu sedí. Je tu ten nafúkovací taký ten vačok, alebo taký mech, ktorý mi tlačí vlastne na kríže. Viem si ho úplne buď ako sfúknuť, že vyslovene tak zapadnem, alebo ma to bude takto ako vystierať, čo mi celkom vyhovuje, nakoľko mám chrbát ako otáznik. Takže toto napríklad fakt tieto nejaké dlhšie trasy s týmto autom sú mega. Taktiež ten infotainment vlastne
toto rádio, aj ten volant, všetko je také pri ruke, také celkom rýchlo nahmatateľné. Ten tempomat síce mi trošku trvalo, kým som ho nejako tak pochopil, že ako vlastne funguje, lebo tam treba stlačiť jedno tlačítko, potom druhé tlačítko a vlastne tak sa nastavuje ten tempomat. Ono ho treba dať najprv do pozície, že je ako keby ready, že je pripravený a potom vlastne treba kliknúť na to, že set, alebo teda, že si nastavím ten tempomat. Takže to akože je trošku také, že kým som to pochopil, ale fajn, zvykne si na to človek, ale okrem toho fakt musím povedať, že super. Bezkľúčové štartovanie taktiež, predtým som ja mal klasicky na otáčanie a teraz proste kliknem tlačítko, bum, idem, hotovo. Takže tiež mi toto príde ako veľká výhoda, tiež sa mi to veľce pozdalo tohto auta. Čo potom vlastne ešte by som vyzdvihol v tých plusoch, tak je to tá priestrannosť, alebo ten priestor vlastne, ktorý ponúka toto auto. Je to extrémne dobrý výhľad je z tohto auta. Nemám vôbec problém s nejakými slepými bodmi, alebo že by mi tu zavadzal niekde ten stĺpik, lebo tento vlastne stĺpik, ktorý tu mám, ktorý predeluje vlastne dvere a čelné sklo, je dosť tlstý. Naozaj je to veľmi veľký stĺpik a čakal som, že to bude problém, ale vôbec, práve že si to človek ani nejako nevšíma, alebo neprijal by som si, aby to bolo tenšie, že by to bolo lepšie, keby je to tenšie, tak by som povedal. Je to fakt akože komfortné a výhľad z tohto je neskutočný. Ako ďalší plus by som povedal aj ten podvozok, že je celkom komfortný. Do toho terénu je fajn, ale je trošku taký tuhší. Predsa len u tohto konkrétne môjho auta je taký tuhší ten podvozok, ale to mi práve, že napríklad na tie cesty extrémne sedí, lebo na tých cestách drží, že perfektne. Drží nádherne na cestách, v tých zákrutách fakt nesklame a není to nejaké veľmi uplávané. Není to také, že by to nejako extrémne plávalo, alebo že by to bolo také nejaké veľmi kolísavé, práve že naozaj ten podvozok tu drží krásne. Takže to sa mi napríklad mega páči. A asi by som pomaličky prešiel na nejaké tie mínusy, nechcem tu strašne dlho kecať o tom a mínusy by som len pár nejakých vytýkol. Napríklad prvý mínus je jednoznačne malá nádrž. Je tu menšia nádrž ako klasicky u niektorých aut a to palivo sa zdá, že mizne strašne rýchlo. Tá spotreba tam není vysoká, fakt 7 litrov na 100 km v meste, čo ja ho každodenne používam v meste. Na dlhé trasy idem raz za mesiac, možno raz za 2 mesiace. A musím povedať, že napríklad ako tá spotreba tam je naozaj super. To by som ešte možno šupol predsa len aj do toho plusu, že tá spotreba je tam fajn. Ale ako mínus beriem jednoznačne tá malá nádrž. Tie paličky mi tu miznú extrémne rýchlo a strašne sa to zdá, že to auto žere. Potom, čo by som bral ako mínus, je vlastne nejaký ten úložný priestor v tomto aute. Jasné, viem si tu kam odložiť telefón, hej? Viem si tu dať nabíjať telefón, mám tu aj 2 cup holdery, ale už ako sa viacej posúvame dozadu, napríklad do kufra alebo do zadných priestorov, okrem dverí a samotného kufra, tam veľa úložného priestoru není. Naozaj tu vpredu je to orientované super. Viem si tu dať veľkú fľašu do dverí, malú fľašu sem do cup holderov, mám tu proste ten armrest, do toho si viem dať veci. Vpredu mám kľúče, mám tam položený kľúč od auta, telefón si viem dať napríklad sem na držiak, ale tak to už samozrejme nie každý musí mať ten držiak, ale dal by sa tam v pohode uložiť telefón. A celkovo je to tu vpredu fajn. Mohlo by to byť ešte lepšie, nehovorím, ale je to tu, že fajn, je to OK. Ale ako náhle sa posunieme dozadu alebo do kufra, toho úložného priestoru ubúda. Naozaj tam mám problém uložiť vlastne do kufra ťažné. Musel som si nájsť taký ten vačok alebo takéto vrecúško, takú taštičku na to ťažné. To som dal do toho a to proste mám položené v kufri, pretože to neviem dať ani pod to, nakoľko tam mám rezervu a tam fakt toho úložného priestoru není veľa. Takže musím povedať, že napríklad toto je ako jeden mínus a vnímam to jeden z ďalších mínusov, ktoré vlastne som našiel u tohto auta.
A potom taktiež mínus sem tam niekedy zašibe tej elektronike. Tým, že to patrí už pod Stellantis a táto verzia konkrétne už tiež patrí pod Stellantis, niekedy tá elektronika proste si spraví z vás srandu. Spraví si z vás dobré ráno a treba rátať s tým, že proste keď hlavne sa kupuje takáto jazdenka, ako mám ja, tak proste fakt ako niekedy to tá elektronika tu pochybí. Ale tak to by sa dalo povedať u každého staršieho auta. A potom vlastne čo berem ako výrobnú chybu a vlastne je to skrz toho, že keď si sem nedáte nejakú tú fakt vyššiu až najvyššiu výbavu, tak toto auto vám napríklad tú hudbu veľmi nezahrá, hej. Nehovorím, že sú tu zlé tie repráky, že by zle hrali, to nehovorím, ale moje auto, keď som kúpil, malo 143 000 najazdených kilometrov. A už pri týchto kilometroch boli na kompletku potrhané repráky, že kompletne schrčali, vrčali, pískali, syčali, fakt tu boli, že nie dobré repráky. Potom keď som ich vybral a keď som to celé menil, tak vlastne som zistil, že sú tam úplne také papierové repráky. Fakt tam boli veľmi lacné repráky, takže keď si tu človek nedá nejakú fakt, že vyššiu výbavu, kde tie repráky sú už lepšie, tak je to extrémne nevýhodné a tie repráky bude musieť rátať s tým, že skôr či neskôr sa budú meniť. Ja som si tu svoje vymenil, taktiež čo bol problém je zohnať ten správny ako keby pomer tých reprákov, lebo oni predávajú, že si viete kúpiť menšie tie len okrúhle repráčiky a tie vlastne dať do takého soketu, ktorý sa dá objednať. Ale keď som si pozeral, tak všade mi vypisovalo, že 6:9, hej, formát. A taktiež vlastne aj ChatGPT, pýtal som sa 6:9, áno 6:9, všade na internete 6:9. Ale keď si sem kúpite 6:9 repráky, nie všetky vám musia sadnúť a ja som napríklad musel vybrúsiť väčší otvor do toho soketu na tie repráky, aby mi vôbec sadli. Takže to bolo trošku nešťastne riešené v tomto aute a fakt by som to bral ako jeden veľký mínus, ktorý ale teda z výroby. Potom taktiež na rádiu tu mám tlačítko, ktoré beriem ako úplne zbytočné a to je tlačítko kompas. A pokaždé, čo som len zo zaujímavosti, out of curiosity som na to klikol, tak nikdy sa ten kompas nenačítal. Nikdy sa nezobrazil, nikdy sa nenačítal, neviem čo to robí, neviem čo to má robiť, proste random, hej. A ešte predsa len teraz mi napadol jeden plus, to ešte rýchlo preskočím naspäť do plusov. Je tu hlasový asistent, ja ho tu mám, je tu hlasový asistent, čakal som, že s ním budú fakt problémy, ale na to, že toto je 2015 ročník, tak celkom pekne rozumie a celkom dobre vie vlastne tie komandy nejaké základné, že zavolať niekomu alebo takto. Áno, musím to povedať vlastne s angličtilým jazykom, hej, že komu chcem volať, ale pochopí to, reálne to pochopí a celkom slušne to funguje, takže to musím nechať, že je to super. Tak, to by boli plusy a mínusy, tým pádom sme si povedali všetko, takže už to vlastne len takto nejako uzavrieme a vidíme sa vonku. Čaute. A keď už sme tu, pobavme sa o budúcnosti tohto kanála. Nakoľko nechcel som ísť na takú dlhú dobu do úzadia a vlastne nechcel som byť tak dlho neaktívny, ale nevedel som z akej strany approachnúť ten content, pretože chcem sa venovať autám, chcem proste sa venovať tomu, čo milujem, avšak nebolo to úplne cez ten gaming. Nehovorím, že teraz gaming vôbec nebude, chcem sa tomu ďalej venovať, aj tomu gamingu, potrebujem si len nájsť z akej stránky tomu gamingu sa chcem venovať, nakoľko chcem, aby to bolo naďalej s volantom, len si musím nájsť nejaký ten zaujímavý content, alebo minimálne, aby to bolo pre mňa zábavné, aby ja som sa cítil, že jo, toto je fajn, lebo tie streamy, ja som tam vlastne sedel a zavodil som, to bolo všetko, nemalo to žiadnu nejakú hĺbku, nebolo to nejak ozvláštnené alebo nejak zaujímavé. Takže to pre mňa to napríklad nie že nudilo, ale prišlo mi to nezaujímavé. Asi tak by som povedal. Takže skôr som dával dôraz na tú kvantitu ako kvalitu a chcel by som to trošku pozmeniť. Takže tento kanál do budúcna dúfam, že to tak vyjde, že sa budem viacej venovať IRL contentu a teda IRL tým autám, hej?
že budem vlastne možno mať nejaké projekt auto, možno viacej s týmto mojím daily autom, s Jeepom. Ešte neviem, to samozrejme všetko závisí od toho, kam sa vlastne vyberiem do budúcnosti, ale teda chcel som, aby ste mali aj vy nejaký ten pohľad do toho, čo sa dialo v tej totálne dlhej, hluchej pauze a chcem si dať záležať na tom, aby tie videá boli kvalitné, aby proste boli dobré, aby fakt som si ja povedal, aby som bol hrdý na to, čo tvorím, aby som nebral len to, že ja potrebujem releaseovať, lebo, ale fakt chcem dať na tú kvalitu. Aj nad týmto videom som si sadol, fakt som si dal záležať, takže áno, chcem, aby náš kanál, alebo teda môj kanál niekam rástol, aby sa tá komunita našla u mňa a aby to proste bolo pozerateľné. Možno teraz budú nejaké tie proste pauzy, alebo budem rozmýšľať, aké ďalšie video spraviť, takže vydržte to. Ak to teda niekto pozeráte, tak to vydržte. A tým pádom asi sa s vami aj môžem rovno rozlúčiť. To bude všetko na dnešné video, takže jo, môžeme sa tým pádom rozlúčiť. Ja vám každopádne ďakujem za dnešné video, ďakujem vám za zhliadnutie. Ak máte nejaký názor, možno niečo, čo by som mohol zlepšiť, alebo niečo, čo vám vadilo, niečo, čo vám prekážalo, dole do komentárov, dajte mi to vedieť, dajte like a dajte odber a zvonček na tento kanál, ak chcete, aby sa tento content rozvíjal, pretože čím viac vás tu bude a čím väčšiu podporu budem vidieť, tým viac ma to bude motivovať robiť fakt ten IRL content s tými autami a rozbehnúť sa v tomto smere. Takže dajte mi vedieť a to bude všetko. Ďakujem a čaute. Išiel som tak trošku do úzadia, nakoľko som sa zasekol a povedal som rožku.